kategórie, nebude to tým, že Slovensko predsedá Rade Európskej únie, ale tým, že arogancia mocných prekročila všetky hranice. Zo slobodnej krajiny sa stáva krajina totalitná. My to však nesmieme dopustiť, lebo toto je zápas o charakter tejto krajiny. Toto je zápas o charakter nášho štátu. A ďakujem vám všetkým, ktorí ste prišli, že spolu s nami v tomto dobrom boji zotrvávate. Srdečne vám ďakujem. Ďakujeme, Natália. A teraz poprosím zase od nás, z našeho hnutia Obyčajní ľudia nezávislé osobnosti, Jozefa Vyskupiča. Alias Jofo. Dobrý deň. Vidím, že vás tu je skutočne veľa, keď sme o tretej začali s kalanmi stavať toto provizorné pódium. Tak sme sa zamýšľali nad tým, či dnes je ten správny deň, či dnes to teplo privedie ľudí, ktorí slobodne za seba odvážne v tričkách prídu odkázať to, že vláda sa spreneverila vášmu chceniu a že už nezastupuje vaše požiadavky a to, aby to nebola vládou národnej potupy a národnej havárie, ale aby dokázala vyriešiť problémy. Jeden z nich je, že premiér tejto krajiny žije v byte daňového podvodníka a druhý, že minister vnútra tento zločin nechce, nemôže alebo nejakým spôsobom zametá pod koberec. Myslím si, že vaše zelené karty, ktoré vás poprosím, aby ste červené karty, aby ste zdvihli a ukázali Kaliňákovi, že má skončiť vláda národnej potupy a má skončiť to, že vláda nezastupuje vaše záujmy. Odstúpiť! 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 Do basy! Ja by som sa pridal. Do basy! Chcel by som vám teraz povedať jednu vec, možno, že viacerí z vás ju poznáte, budem to voľne prekladať, tak ma ospravedlňte. A dúfam, že mnohí sa v tomto výroku, dnes je výročie, veľké výročie tejto deklarácie, že sa v nej nájdeme. Pokladáme za samozrejme pravdy, že všetko, medzi ktoré patrí právo na život, právo na slobodu a budovanie vlastného osobného šťastia. Že k zaisteniu týchto práv sa ustanovujú medzi ľuďmi vlády, ktoré odvádzajú svoju moc od súhlasu tých, ktorých ovládajú. Že na druhej strane, ktorákoľvek vláda začne byť niektorým týmto povinnostiam alebo cieľom na prekážku, má ľud právo ju zmeniť alebo zrušiť a ustaviť novú vládu, ktorá by mala byť zložená a založená na takých zásadách, aby mala svoju právomoc upravenú takým spôsobom, ako uzná ľud za vhodné pre zaistenie svojich práv, svojej bezpečnosti a svojho šťastia. Je pravda, že prezieravosť velí, aby sa vlády, ktoré boli ustanovené, nemienili z príčin nepatrných alebo kedykoľvek. Ale na druhej strane všetka skúsenosť ukazuje, že ľudia, ak je to zlo neznesiteľné, sú naopak viac naklonení tomu, aby sa domohli svojich práv tým, že zruší také životné formy, na ktorých si zvykli. Avšak každá dlhá rada prípadov zneužitia moci priamo povinnosti vlády, ktorá má zabezpečiť rovnosť pred zákonom, ktorá má zabezpečiť slobodu, sa tejto právomoci spreneverila, ľud ju má možnosť odvolať. Toto pozná aj naša ústava, volá sa to jus resistendi a myslím si, že aj vaše hlasy hovoria o tom, že vláda túto deklaráciu nezávislosti, ktorú poznáme aj v našej ústave, práve naplňa do bodky. Preto
by som vás chcel podporiť, keď budeme kráčať hore pred symbol korupcie, kde premiér je v korupcii doma, aby tento byt opustil a aby minister odišiel zo svojho postu. Ďakujem vám, že ste prišli a dúfam, že tento odkaz, ktorý sme odovzdali premiérovi, takmer 1000 vás poslalo odkaz, aby sa mu dostalo, aby sa mu rozbila veža zo slonoviny a začal počúvať váš hlas. Úplne na záver by som si dovolil citát jedného človeka, ktorý vystúpil v dobe, kedy to nebolo jednoduché. Hovoril, odídite včas, to znamená hneď, lebo ešte teraz vám môže byť poďakované. Keď tak neurobíte sami, z vlastnej prezieravosti, odídete síce o niečo neskôr, ale odídete. Nepochybujte o tom. Rovnako neodídete, ale však dôstojne. Ale odídete ako komické figury. Niektorí hovoríte odstúpiť, niektorí hovoríte do basy. Toto hovoril Miloš Kopecký v 87. roku a myslím si, že sme na tom veľmi rovnako.